Text pre dnešné premýšľanie nad Božím slovom je napísaný v Evanjeliu podľa svätého Lukáša v 15. kapitole od verša 11 do konca. Lukáš 15. kapitola od verša 11 do konca. Čítam mene Božom. A povedal: Nejaký človek mal dvoch synov. A mladší z nich povedal otcovi: Otče, daj mi pripadajúci diel majetku. A on im rozdelil majetok. A po nie mnoho dňoch zhromaždil všetko ten mladší syn a odcestoval do ďalekej krajiny. A tam rozmrhal svoj majetok, žijúc roztopašne. A keď to všetko minul, povstal veľký hlad v tej krajine a on začal trpieť núdzou. A išiel a pripojil sa ktorému si z občanov tej krajiny a ten ho poslal na svoje polia stáť pásť svine. A žiadal si môcť naplniť svoje brucho mlátom, ktoré žrali svine, ale mu ho nikto nedával. No potom vstúpil sám do seba a povedal: Ako mnoho nájomníkov môjho otca má hojnosť chleba a ja tu hyniem hladom. Stanem a pôjdem k svojmu otcovi a poviem mu: Otče, zhrešil som proti nebu i pred tebou, že už nie viacej hoden som volať sa tvojim synom, učiň ma ako jedného zo svojich nájomníkov. A vstal a prišiel k svojmu otcovi a ešte keď bol ďaleko, zazrel ho jeho otec a bol pohnutý milosrdenstvom a bežal a padol mu okolo krku a boskal ho. A syn mu povedal: Otče, zhrešil som proti nebu i pred tebou, nie som viacej hoden volať sa tvojim synom. A otec povedal svojim sluhom: Vyneste skoro to prvé rúcho a oblečte ho a dajte prsteň na jeho ruku a sandále na nohy a dovedte to krmné telia a zabite a jedzme a veselme sa, lebo tento môj syn bol mŕtvý a ožil. Bol zahynul a našiel sa. A začali sa veseliť. A jeho starší syn bol na poli. A ako tak išiel a priblížil sa domov, počul hudbu a kolotanec. Zavolajúci, ktorého si so sluhou vypytoval sa, čo to je. A on mu povedal: Tvoj brat prišiel a tvoj otec zabil to krmné telia, že ho zdravého prijal. A on nahneval sa, nechcel vojsť. Vtedy vyšiel jeho otec a prosil ho. Ale on odpovedal a riekol svojmu otcovi: Hľa, tak mnoho rokov ti slúžim a nikdy som neprestúpil tvoje prikázania. Mne si nikdy nedal ani len kozľaťa, aby som sa obveselil so svojimi priateľmi. Ale keď prišiel tento tvoj syn, ktorý so smilnicami prehral tvoj statok, zabil si mu to krmné telia. A on mu odpovedal: Dieťa, ty si vždy so mnou a všetko moje je tvoje. Ale veseliť a radovať sa patrilo, lebo tvoj brat bol mŕtvý a ožil. Bol zahynutý a našiel sa. To je Božie slovo, určené pre Boží ľud. Pánu Bohu, nech je zaň vďaka. Prosím brata Antona, aby nám prišiel poslúžiť. Milé sestry a bratia, pokladám si za veľkú čest, že sa k vám môžem prihovoriť a spolu s vami oslaviť dnešnú nedeľu. Teším sa, že ste tu prišli a prijali pozvanie vášho brata kazateľa, alebo počuli hlas svojho srdca, aby sme nedeľu zasvetili Pánovi. Zvolil som tento text preto, lebo predpokladá, alebo predkladá nám situáciu človeka. Neviem, keby som vás mal... To by mohlo byť, že otec mal dve céry.
napríklad. A jedna bola poslušná, dobrá, pracovitá, dobre sa učila, dobre sa správala, stále bola poslušná, ani jeden zákon neprekročila. A tá druhá bola taká veselšia. Tak keby sme sa mali tu rozdeliť na teraz na tí poslušní a tie poslušné na túto pravú stranu a tí, ktorí sa dajú radšej k tým veselším a tým radostnejším na túto stranu, kam by ste sa postavili? Kam by si išiel, povedz. Chcel by som ísť na tú druhú stranu, ale... Ale patrím... Patrím sem. Tak ja... Tento príbeh je úžasný. Kým bude ľudstvo, stále ho budeme čítať a premýšľať, až nikdy nebudeme vedieť, kam... A ja ale hľadám tu niekde priestor pre tretieho syna, ktorého tam objavíme, o ktorom sa nehovorilo. Najprv... by sme mohli aj dnes prežiť radosť z toho, že sme obdarení. Že ozaj nebeský Otec, Pán Boh, nám veľmi veľa dal. Niektorí ľudia sú dosť smutní, povedia, som nezamestnaný, v práci sa so mnou vôbec nemaznajú, v škole ma učiteľka nešanuje a teda vyžadujú stále odo mňa a veľa roboty a málo peňazí. A všetko to, čo nás trápi, kvári nás niektorých starí ľudia už choroby a ostatné. A zabúdame na to, že sme to dostali. Že máme úžasný kapitál. Napríklad len dve ruky. Predstavte si, máme dve ruky. Zatlieskajme si, že máme dve ruky. Dve nohy, že sme sem prišli. Predstavte si, Pán Boh nemusí dať každému. Sú ľudia, čo nemajú jednu rúčku. A stačilo, poznám lekárke, sa narodilo dievčatko a myslím, že nejaké, a vždycky tú rúčku tak schováva, len prstečky jej chýbajú tam, neviem koľko. A už to má takto. Alebo stačilo by jedno očko nejako šikmo a človek by bol o mnoho smutnejší. Alebo postihnuté deti sú doma, počúvajú, najdú si kultúru, alebo... Ale presa je nám dobre, že sme sem prišli a sme si neuvedomili, že je to pekné a dobré. A vžívam sa do situácie toho otca, ktorý nás obdarúval a keďže nás nechcel urobiť, ako z automatu vychádzajú fľašky napríklad na pivo alebo jogurty. Každý je údajne taký istý, aspoň tak to tvrdí ja, ale Pán Boh není automat, že sme všetci rovnakí. Niekomu dal troška viacej to, niekomu menej, niekomu dal troška viacej, čo sme pri sebe a niektoré štíhla ja kláňne. Alebo niekto má vlasy tmavšie, niekto bledšie, niekto aj menej vlasov, alebo každý, no musel to všeliako, no keď je nás miliardy a každého chce osobitne, ale tu sa vidíme do toho, že mňa Boh stvoril, pomene ma pozná a stvoril ma každého z nás takého, aký sme. Potešme sa z toho, že aký sme, príjmeme seba. Potešme sa, že som obdarovaná. A že keď Pán Boh mi to dal, jeho ruka bola štedrá a mám za čo ďakovať. To som v tej situácii, keď ten otec nás má všetkých ešte pod strechou. Ale potom ten mladý syn, dokiaľ bol mladučky, bol aj hlupučky, aj dobručky, aj poslušnučky, ale dospel a naraz začne špekulovať. Ja mám právo, rozprávam to preto, že žijeme v dobe slobody, a pripomíname si 20. výročie pádu jedného totalitného režimu, ktorý nás oslobozal, kde sme takto slobodne a pokojne nemohli rozprávať a vyjadrovať sa a žijeme v slobodnom svete. A chcem, aby sme uniesli slobodu, to je môj cieľ. A teda dospeli
A podívá se mu otec, syn otcovi do očí a pově, či ta dcera to byla, ta mladší, a povedala, já mám právo na polovicu majetku. A otec sa no však pre koho, ja si to do hrobu nezoberiem, ste dve, tak si zoro to rozdielte. A rozdielil sa veľký kapitál, tie ruky, nohy, oči a všetko, čo máme k svojmu bytiu, tento veľký dar. A už to poznáte z toho príbehu, to bol ale chlapec, dievčatá sú vždycky skromnejšie a svedomitejšie a také, aspoň ja to tak poznám. No išiel som dneska vo vlaku, už som mal strach, že sem neprídem, lebo ešte rezonoval včerajší futbal, boli tam fanúškovia a tak tam neporiadok robili, policia, tá nemohla druhá policia. Hodinu sme stáli, pol hodiny. V Novom meste nad Váhom ešte stále bol mladí ľudia, čo boli, mali zážitok, event. Išli na futbal, teda slobodní ľudia a oni si môžu robiť, čo chcú. Nepoznajú mantinely. Ani tá dcera, čo si zobrala ten kapitál, ktorý má, išla do veľkého mesta a nemusela ísť do Bratislavy. Stačí v Žiline premárniť svoj majetok, alebo niekde stala sa gamblérkou a chcela byť ešte bohatšia a prišla o všetko. Alebo začala fajčiť a popíjať a už to všetko išlo dolu vodou. Takže že sme obdarované deti, a poznáme dobre ten príbeh, aj to hovoríme o tom marnotratnom synovi. Ja hovorím, že sú niekedy aj marnotratné céry. A ten druhý bol doma, ten prvý syn marnotratný dozrel k slobode. Má na to právo, ale slobodu neuniesol. Ten starší syn, čo bol doma, nikdy som tvoj príkaz neprestúpil. Zachovával všetky zákony. Nepil, nefajčil, nešportkoval a pracoval, do školy chodil, samé jednotky nosil. Všetko to bol najlepší syn, aký len mohol byť. A je o ňom teda, bol na poli a zas pracoval. A pán Ježiš ho pripomína, a keby som mal voliť, ani ja by som nechcel byť v situácii toho dobrého syna. Ja žiaden sebavedomý, on vie, že žiaden zákon neprekročil. A ja som stále pracoval. A mne si nedal ani vykrmené kurča, lebo jemu hneď príde tento vagabund, ten lotor, ten bezdomovec, ten a príde a ty mu hneď zabiješ tela, teda doslova hnevá sa na to, je urazený a to, tak ani to nie je pre nás príklad. Kde je príklad? Tretí syn, tretia dcera sa tam nespomína, ktorý unesie slobodu. Lebo to je hrozne dôležité, aby sme tieto dary, čo máme, aby sme to uniesli a vedeli to rozmnožovať a dávať ďalej a dávať podľa vôle toho otca, alebo nebeského otca, alebo našich rodičov, tradície v našom rode. Aby sme to dali, rozvíjali, každý máme právo rozvinúť svoj talent a dať ho do služeb druhých ľudí. Ten tretí brat, to je Ježiš. Ježiš si od nebeského Otca zobral ten dar. Ježiš ho uniesol, Ježiš sa tešil zo života, bol slobodný, za tú slobodu o nej rozprával, oslobodzoval ľudí od choroby, od nevedomosti, od predsudkov. To je ten tretí syn. To je ten, tam by, keď sme tam dali dobrú, svetú sestru z
bratskej církvi, já tvrdím, aby byla církev aj sesterská. A teda to je ta, která unesie slobodu, těší se zo života a poznáme mantinely. Vieme, že čo je vôľa nebeského Otca a zmyslom kresťanského, našej kresťanskej existencie je nie robiť si, čo chcem, svoj vôľa a rozhadzovať, ani nie úzkostlivo a starostlivo sa báť, žiť celý život v strachu, ale rad tešiť sa zo života. Bol som toť vo štvrtok, mám priateľa vo Viedni a hovorí, Antonio, prídi ku mne a budeš mať dovolenku. Ale aká dovolenka? Vodil ma po rozličných akciách a povinno sa vrátil, som sa unavenejší, než som tam išiel. Ale zaviedol ma, vo štvrtok bola prednáška Der Glaube für Leib und Seele. Viera pre telo aj pre dušu. A rozprával tam jeden nejaký profesor psychológie a toho, až myslím z Holandska, kňazom a učiteľkám náboženstva a teda čiste taká elita viedenská tam bola, o tom, že náboženstvo nie je len o duši. Náboženstvo je aj o tele. Dokonca nás nechal počúvať upokojujúcu hudbu, potom rozprával o tom, ako máme rozvinúť svoje telo, ako je to jediný nástroj, ktorý máme a druhý už nebudeme mať, teda to dedictvo. A viac už pokiaľ vidíme a my s tým máme pracovať, je to ako úloha. Tu sme v hudobnej škole. S husličkami sa nechodí len tak, jak s hokejkou alebo do školy. Áno, už aj tie husličky si musí zabaliť do púzdra, do vatičky a nosi dáva na ne pozor, lebo na rozladených a rozbitých husliach nezahrá ani Paganini. A tak toto dávame si pozor na telo, to vám, ale ja neviem, prečo to tým ľuďom v tom rozmaznanom svete a v konzumnom svete ešte ich pozbudzoval, že keď máš rada svoju voňavku, nenechávajú až, aby si ju mala až do truhly. Uži si ju, keď máš chuť, navoňaj sa a maj sa. To tam presne povedal. A že keď máš rád niečo dobrého, dopraj si to a daj aj druhým ľuďom, nech to. Mne tam nejako tak požehnal z tohto nášho skromnejšieho sveta, že koľko je medzi vami veľmi krásnych a dobrých veriacich bohumilých žien, ktoré, ja mám taký nos a ja tu cítim už aj tie polievky, čo budete mať na stole, čo sa vám varia a donesiete to aj sem. To je vaša, aby ste uverili, ja mám tento dar. Ja som sa naučila variť dobré polievky, upiecť koláčik a dobrý obed urobiť a v nedeľu všetko dám do toho. Je to až, povieme, umenie, čo mám a ľudia sa pri mne dobre cítia. Niekedy nepovedia ani ďakujem, odídu a ostanú mi len špinavé taniere. A aj tak nebúcham do stola, nerozbíjam ich, čakám, že povedia, mamina, bolo to výborné. Alebo ďakujem ti za to, čo ty pre nás robíš. Teda aj sama to má rada, aj to ponúka druhým ľuďom, aby sme nezanedbávali tento vzácny dar, tento nástroj, ktorý máme. A oni ešte povzbudzovali, tí konzumní kapitalisti, ešte povzbudzali k tomu, aby sa o tie nástroje starali, teda až po tú dobrú voňavku, ktorú máte radi. A teda a potom pre kresťanstvo, naša viera je preto duchovné, ale má tam byť tá rovnováha. Mám dojem, že u nás sme práve v takej situácii aj obdarení, aj máme úlohu, aj sa učíme tie mantinely rešpektovať. Ešte jeden z veľkých darov je, keby ma pozvali niekde do Afriky, alebo keby som sa tam narodil, alebo v Indii,
nějaké chudobné dědinky, tam se ani snívat nemůžu o tom, že se pěkně naoblečeme a všetci jsme se osprchovali, navoňané a obed je už na tomto, na šporáku a všetko. Je veľa ľudí na svete, ktorí ani toto nemajú. A predsa prijímajú ten Boží dar, chránia ho, deti prijímajú, majú ho radi, lebo nasledujú toho tretieho syna, toho Ježiša. A vo vernosti tomu Ježišovi robia, čo vládzú. A toto nás asi spája, tú extrémnu ľavicu a tú extrémnu pravicu, jedných, ktorí majú tak veľkú slobodu, že nevedia, čo s ňou a ničia si svoje životy. Jedných, ktorí sa tak boja, že celý život ostanú v otroctve, podanosti a vernosti a poslušnosti a stále poslušný. Poslal som v Bratislave taká dobrá katolícka babka, to bola už vtedy, mala Helenku, už aj tá je dneska babka, a vtedy mala už asi 40 rokov. Helenka bola tak poslušná, ako keby bola mamičke na neviditeľnom špagátiku. Doslova chodila do práce, mamka už vedela presne na minútu, kedy z práce príde. A sa potom rozprávali a potom išli do kostola zas pekne vedľa seba. Ona poslušnučka išla s mamičkou do kostola, potom z kostola zase s mamičkou pekne domov. Teda tak poslúchala chudera, až to bolo smutné. A teda v tom tej polarizácii my hľadáme ten stret, to bol Ježiš, ktorý nás učí byť slobodný, napríklad oproti našim moslimským bratom a sestram, ja tvrdím, ten Ježiš nás mal rád. Pretože vo vlaku mi jeden doktor hovorí, že bol niekde na nejakej výstave a tam hovorí, čo koľko Slováci majú prameňov a túto vodu balia a v budúcnosti Slovensko má obrovskú budúcnosť, lebo bude vyvážať vodu, niekde my zastavíme potoky a Maďari kolenačky prídu a budú prosiť pohárik vody alebo toto a my budeme bohatí až potom. Aké bohatstvo máme teda v tej vode, o ekológii sme rozprávali a podobne, teda. A on mi pripomenul, že teda je to obrovský dar, že máme vodu ešte, ale to som len tak do zátvorky. Jednoducho hľadáme tú strednú cestu a keď máme, vieme sa podeliť a rozdáme. A keď nemáme, tak vieme, zatnem zuby a obmedzíme sa, uskromníme sa a dočkáme si. A nenatrčáme ruku. Ja mám dojem, že chudobní ľudia na Slovensku, tí extrémne chudobní a ich veľmi veľa, nechodia a nenatrčajú ruku. Je tak? Je tak. Chudobní ľudia majú svoju hrdosť, znášajú to a my máme mať oči, aby keď treba im pomôžeme, ale nechodia, nežobrú alebo nedrankajú. No hľadáme ten stred. A ešte patríme k tej bohatšej, konzumnejšej spoločnosti. Keď to máme, doprajme si, ja som za to. Ježiš vedel aj chodiť na hostiny. A i keď bol pozvaný na hostinu ako ja k vám, stal sa hostiteľom. Pretože tá hostina vlastne nie je na to, aby sme sa tam najedli a napili a grúsi, ale aby sme pár pekných slov počuli a povedali. No a jemu som povedal, že ešte o tom víne, že ten náš učiteľ a priateľ a dobrý vzor, ktorého stále máme nasledovať a celý život sa snažím o to, ale nie vždycky, že som všetky zákony poslúchal, teda nepatrí do tej extrémnej ľavice, ale že bol taký štedrý k nám, keď povedal, spomínam na tú svadbu v Káne Galilejskej, tu bude svadba, áno, tak že bol taký, že keď už vám to víno chutí,
Nepovedali, vy ožralci, teraz budete piť vodu. Vylial víno do kanála a to, ale keď vám tak chutí to víno, ja vám urobím, ešte lepšie vám dám. A urobil aj z vody víno, teda tak nás mal rád, prorok nemal rád toľko svojich vyznávačov, lebo im zakázal a dosť. A žiadne to sedel som s Moslimskom tiež tam v tej Viedni, Moslim povedal, že pivo môže piť, alkohol, víno nie, ale pivo môže. Takže popíjal, neviem, jak si to vysvetľujú. No chcem povedať toľko, že sme obdarované deti Božie, že by sme sa mohli tešiť a odniesiť to vedomie, nech je to celkové skromnosť, ale Pán Boh mňa má rád. Ešte dve nohy ma sem doviedzli a ešte vás vidím, ešte k vám môžem prehovoriť a ešte môžem svoje srdce naplniť láskou a radosťou, že všade sú ľudia, ktorí hľadajú cestu, aby sme vytvorili jednu rodinu a chválili Hospodina a slúžili mu a robili dobro a toto nás inšpiruje a to teda manifestujeme to, čo celý týždeň sme urobili. Ďakujeme mu za to a pritom buďme pre túto dobu sme ako archetypy, ako modeloví. Neukážeme, že vieme, sme slobodní, ale vieme o mantineloch, vieme o hraniciach. My vieme, ja môžem plávať vo víne ako vo váhu a nemusím sa opiť, lebo to je dar Boží a tak je to slávnosť a podobne, ale pijeme zásadne vodu. A bol som tu na Orave, ešte s tým skončím, lebo už asi je čas, lebo u sestry Zdenky komunisti utírali jednu reholnú sestru, nazývala sa Zdenka Šelingová. Tak ju utírali vo väzení, že ju poslali, aby nemali s ňou problémy, poslali ju, ona umrela. A pápež ju vyhlásil za blahoslavenú a zase na Orave v Krivej a v Rúči parobťak spievali tí chlapi a teda tam je tradícia prastará. A tak pozvali ma, aby som im sa k ním prihovoril a tak čo mám človek rozprávať, nemohol som agitovať dievčatá, viete, že ono v tom manželstve, ale si to radšej rozmyslíte, či by na nebolo lepšie ísť ešte do rehole, tak, tak to som, to nemôžem tam ani tu, ani tam rozprávať, tak som hovoril, ak je niečo na tej sestre Zdenke, tak to máme nasledovať. Tak ja by som bol za to, aby v tejto veľmi konzumnej spoločnosti, kde kupujeme veľa zbytočných vecí, investujeme veľa do zbytočných, že by sa mali žiť ekologicky a skromne. A ja beriem ekologické zákony ako zákony Božie, to je zákon skromnosti, to je tá stredná cesta. Aj užiť, aj vedieť sa podeliť s druhými, alebo sa vedieť uskromniť. A tak som tam povedal, že tohto roku, to bolo v júli, tohto roku som popáchal už veľa hriechov, teda nepatrím do toho najposlušnejšieho syna z toho príbehu Ježišovho, že, ale jeden hriech som nespáchal. A ľudia čakali, aký hriech môže ten detko nespáchať. A tak hovorí, ja som tohto roku ešte nekúpil vodu, ružovú, červenú, žltú, pomarančovú, citrónovú, kávovú a až po kofolu celá dúha farieb. Takú vodu som ešte tohto roku nekúpil. Nepovedal som, že nepil, keď je niekto a tak to vypiem, ale prečo by sme, lebo bolo v televízii, že voda z vodovodu je rovnako zdravá ako voda kupovaná a oveľa zdravšia ako tie otravené vody. To sú mŕtve vody. A ja zásadne pijem vodu z vodovodu, alebo si uvarím čaj dajaký a popijam a som spokojný. Teda, či by sme my nemohli byť, keď hľadáme tú strednú cestu a keď sa pripravujeme, dovie, čo bude o rok, o dva, ale už kedysi Kryl napísal dávno, mladší by ste mohli vedieť, že zlatá doba nenastáva, bude kamenná, spíval Kryl. A niečo to ešte vblklo, až je zastalo,
Ale nie je vylúčené, že budeme musieť všetci skromne žiť a my, čo poznáme pána Ježiša, ktorý aj rozmnožil, dal im, keď im chutilo víno, ale pil vodu a žil zdravo a múdro, žil jednoducho. Tak či pre tento svet, keď máme byť protagonistami a modelovými pre vašich priateľov, známych, susedov, lebo sa oni dobre už vedia dneska, kde sedíte. A čo si sa ty tam dozvedela? A čo ti tam dajú? Tak ja som sa počula, že dá sa žiť oveľa skromnejšie, že nemusíme kupovať všelijaké otrávené vody a platiť za to, že smet zaženieš aj vodou z vodovodu. Ešte aj ušetríš a máš jednoduchší život a žiješ zdravšie. Takže či by sme my v tom zápase o slobodu, ktorú potrebujeme, z ktorej sa tešíme a ktorú si už nedáme zobrať, tá sloboda je aj voľba tejto cesty, lebo to je úžasné, nikto nás už za to v dohľadnej dobe nebude diskriminovať, tak aby sme dali svetu príklad, že my sa tu niečo naučíme. My do tejto školy nechodíme ako do osobitnej školy. Celý život a nič neviem. My sa učíme múdro a zdravo žiť. A ten príbeh Ježišov medzi radikálne poslušnými a medzi marnotratnými synmi, dcerami, hľadáme ten stret, a to je Ježiš, ktorého chceme žiť a nasledovať. Ja vám to zase sa želám, a keby ste snáď viac sa odo mňa nedozvedeli, tak to oplatí sa to. Ja celý život nejako sa o to usilujem, ale je to úžasné byť veriacím človekom. Nech vás Pán sprevádza, posilňuje a želám vám, aby ste sa nebali budúcnosti. Vydržíme, keď sa budeme mať radi, vy dvaja, aj o vode a o chlebe. Ale a tí, čo majú veľa milióny a miliardy, nemajú pokoja, nemajú radosti a pôjdu takto. Takže s Božou pomocou nech vás teda tá Božia ruka opatruje. Ďakujem vám, že ste boli trpezliví a vypočuli ma. Želám všetko dobré.